Vytváranie akcií vo Photoshope je veľmi užitočná, ale pomerne jednoduchá záležitosť. Jedná sa vlastne o akýsi záznam všetkých krokov, ktoré aplikujeme pri úprave nejakej fotografie. A práve vytvorením takéto akcie môžeme rovnaké totožné nastavenia veľmi jednoducho aplikovať na akúkoľvek inú fotografiu. To je princíp použitia a zmysel vytvárania akcií vo Photoshope. Začneme tým, že si otvoríme paletku akcií z menu Photoshopu. Ja tu už nejaké akcie vytvorené mám, roztriedené do folderov, preto si vytvorím nový folder pre túto ukážkovú akciu. Povedzme takýto. A do toho folderu už potom si vytvorím, založím si samotnú akciu, ktorú budem vytvárať. Táto akcia bude mať tiež taký trošku retro nádych, preto si ju aj tak nazveme. Potvrdením tohto dialogového okna vlastne už aj spustíme nahrávanie tej akcie, čo sa ináč deje samozrejme klikom na tento symbol tejto guličky v spodnej časti paletky. Takže záznam nám beží, môžeme začať. Prvým krokom bude pridanie kontrastu na tomto obrázku, čo môžeme urobiť buď krivkami alebo brightness contrast dialogom. Toto je asi jednoduchšia cesta, krivky sú dosť alchýmia ešte pre mnohých, čiže nebudem sa obávať trošku to prehnať s tým kontrastom. Môže to byť úplne natmavo, nejako takto. A už sa zapísala prvý krok sa zapísal do tej akcie použitie brightness and contrast a je tu aj zapísaná hodnota, ktorú som použil. Ďalším krokom bude vytvorenie novej vrstvy farby nad obrázkom. V tomto prípade to bude taká nejaká tmavo-hnedá, povedzme s takýmito hodnotami bordov hnedá farba. A nastavenie jej interakcie s tým obrázkom. V tomto prípade bude stačiť iba použitie prelnutia typu závoj. Myslím, že tak je to v lokalizovaných systémoch závoj, Lighton, neviem. A hneď ďalšiu novú vrstvu farby, ktorá bude mať podobný odtieň ako toto. Čiže taká tmavšia žltá. Pri nej už nastavíme okrem prelnutia násobiť aj hodnotu priehľadnosti, čo bude v tomto prípade okolo 20%. A ďalším krokom bude ešte jedna vrstva farby a tá bude mať hodnoty približne takéto a pri nej zvolíme prelnutie screen a hodnotu priehľadnosti približne 85%. Krásne vidíme, ako nám pribúda každý krok do tej akcie, všetko sa nahráva, všetko sa zaznamenáva. V tomto kroku
celý obrázok zlúčim opäť do jednej základnej vrstvy, duplikujem si túto vrstvu a túto vrstvu nad pozadím odsaturujem do čierno-bielých tónov a nastavím jej hodnotu prelnutia overlay a priehľadnosť nejakých 55%. Tým pádom máme hotovo. Myslím si, že toto je finál, takže ešte raz dám zlúčiť obrázok do jednej vrstvy a môžem akciu zastaviť kliknutím na tento štvorček. Akcia je hotová. Aplikovanie akcie je veľmi jednoduché, to predpokladám, že všetci ovládajú. My si to môžeme pozrieť na nejakej inej fotke, ktorú si otvorím, napríklad tento mlyn. A môžeme si otvoriť okno histórie, aby sme videli, ako nám tam nabehnú všetky tie kroky. Takže so zvolenou akciou v paletke akcií kliknem iba na tento spúšťací trojuholníček. Všetky kroky sa uplatnia do fotky. V okne histórie vidíme, ako následovali za sebou. Hotovo. Môžeme si uložiť fotku, ak sme s tým spokojní. Ak nie, môžeme ešte robiť nejaké čiastkové úpravy. To je základ, čo sa týka vytvorenia a používania akcie. Akcia má samozrejme je do istej miery editovateľná, alebo my v rámci akcie povedzme môžeme sa rozhodnúť, že chceme vynechať niektorý krok, tak na to slúžia tieto zaškrtávacie symboly vedľa každého kroku. Môžeme vynechať povedzme tento krok a keď sa vrátim v histórii naspäť a celú tú akciu spustím bez zaškrtnutia týchto dvoch krokov, tak tá akcia bude vyzerať samozrejme ináč, lebo v tej postupnosti vypadnú niektoré tie kroky. Ale to už asi len pre také info, že vlastne na čo slúžia tieto veci tu. Čo sa týka nejakého dávkového spracovania, my samozrejme môžeme použiť akciu a to je aj jej hlavný zmysel. Keď máme povedzme súbor fotiek, niekoľko desiatok fotografií, ktoré sú svojim zameraním podobné, sú fotené na jednom mieste a potrebujú povedzme rovnaké úpravy a teda robiť každú tú fotku upravovať ručne s rovnakými nastaveniami je únavné a zdĺhavé a preto sa takýmto spôsobom vytvorí akcia, ktorá sa potom ako dávka aplikuje na všetky fotky. Takže toto len preletíme. Robí sa to tak, že z menu vyberieme príkaz dávka, batch. Tu si môžeme vybrať, ktorú akciu chceme aplikovať a tu si môžeme vybrať, že či to má byť na otvorené súbory, ktoré práve máme otvorené vo Photoshope, alebo môžeme aplikovať dávku na nejaký folder, ktorý obsahuje všetky tie naše fotografie. Tu sú potom ešte nejaké ďalšie príkazy. To môžete preskúmať sami. To je vlastne to okno má dve časti. Jedno je prehrávanie akcie v dávke na dávku fotiek a druhé je, čo sa má urobiť potom, keď sa tá akcia aplikuje. Máme na výber, že nič, uložiť a zavrieť, alebo opäť premiestniť tie fotky upravené do nejakého foldera.
s tým, že si ešte môžeme nastaviť vlastnosti pomenovania toho súboru a prípadnú kompatibilitu s inými systémami, ale to už sú také nuancy. Samozrejme pri nejakej chybe môžeme si zvoliť, že sa nám spracovanie dávky zastaví alebo zapíše do nejakého logu. To len tak naozaj informačne. Tomuto sa môžeme venovať povedzme niekedy na budúce. OK. To by bolo asi všetko. Ďakujem.